Vitajte v tutoriáli Slovensko AI, vášho AI chatbota, ktorého môžete jednoducho trénovať podľa vlastných potrieb. Poďme si ukázať, ako na to. Tréning chatbota je veľmi intuitívny. Začať môžete nahraním súborov. Stačí pridať PDF alebo textové súbory a chatbot sa z nich naučí všetky potrebné informácie. Ďalšou možnosťou je učenie pomocou webových stránok. Zadajte URL adresu a chatbot Slovensko AI si stránku zoskenuje, aby získal potrebné dáta. Ak preferujete klasické otázky a odpovede, môžete ich jednoducho zadať priamo do sekcie tréningu. Týmto spôsobom viete priamo ovplyvniť, ako bude chatbot reagovať. Pod tlačidlom tréning nájdete aj sekciu blog, kde môžete nahrať články. Chatbot tak dokáže čerpať informácie aj z nich a poskytovať presnejšie odpovede. A ak si chcete overiť, ako chatbot reaguje na vaše otázky, kliknite na tlačidlo ihrisko v hornej časti obrazovky. Tu môžete testovať jeho odpovede v reálnom čase. Ďakujeme, že používate Slovensko AI. Váš AI chatbot je pripravený prispôsobiť sa vašim potrebám.